A čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa a v tomto videu budeme na Syriacaryho serveri a server je MC Rybar. Nie skaczę, to jest knockback. Nie możemy skoczyć. Tak, a teraz som si všimol, že sa pojabil dinouš. Dobre, tak budeme hrať proti dinoušom, takže tak v lobby môžem skákať, hej, to je normálne, ale počas hry nie. No, začala nám hra, takže uvidíme, čo to bude. Fakt, pre mňa je ťažké, aby som neskákal. On je už ide po nás typek. Nie, nemôžeš to takto rýchlo skončiť. Nie, prosím. O, ja som skočil, no tak môžem sa rovno nehať zabiť. No, vidíte, aké to je ťažké. Fú, no, rovno by som sa aj zabil do vojdu, lebo tak nesmiem skákať. A ešte som vám chcel povedať, že môžete mi napísať do komentárov také úlohy, urobím, že hardcore úlohy a ich budem musieť všetky plniť, takže mi píšte do komentárov aj napadne videá a všetko. Ja si to rád všetko prečítam a no, asi tak. Dobre, začala nám mapa a máme túto mapu. Tak to by bola. Dobre, no taká technická chyba. No ale teraz, ja neviem, jak sa to sem odtiaľto. Jedine, že by... Ukáž, nemôžem. Ježíš, tak odtiaľto sa asi nedostanem. Aha, viem, dostanem, počkaj, takto. Windbarstom. O nie! Nie! No, tak. K tomu sa nebudem vyjadrovať. Prekúpil som sa ešte teraz kit, aby som mal na healy. Dobre, už nám to začalo a sme rovno na tejto mape. Táto mapa není zlá, lebo tu rovno môžem aj, nie že skákať, ale tu môžem
normálne pokladať bloky, ja už tam budem. A tak no, to je na tom najlepšie. A ešte som chcel povedať, že keď urobím toto takto, že zídem, to sa nepočíta, hej, že skáčem, to musím spraviť. No, a teraz čo spravím? Teraz asi nič. Poď! On sa strašne tam nechce ísť. Nie, poď, prosím, nie! To čo sa